Akú hodnotu má pre vás život vášho blízkeho? Najviac času trávime s rodinou, s deťmi, s priateľmi, s kolegami. Viete im poskytnúť prvú pomoc, keď sa niečo stane? Viete, čo robiť, kým príde záchranná služba? Nebavia vás dlhé, nudné, teoretické prednášky typu predstavme si, že... Poďte k nám. Z Rescue Room sa naučíte poskytovať prakticky prvú pomoc, ale hlavne užijete si veľa srandy. Ponúkame vám dve verzie. Jednu outdoorovú, kde prídeme za vami, a jednu indoorovú, kde sa na vás tešíme v našich priestoroch. Máme pre vás pripravené rôzne prostredia, v ktorých trávime najviac voľného času. Les a príroda, sneh a lyžiarsky svah, pláž a piesok, alebo autonehoda. Naučte sa s nami zareagovať na život ohrozujúce stavy, čo robiť a čo nie. Z Rescue Room sa učíte zážitkom na vlastných skúsenostiach. Neučíme teóriu, ale dávame prax. Poďte s nami zachraňovať životy.